Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, pozvaný a neprítomný pán premiér Fico, neprítomní páni ministri vlády kontinuity a pokroku, vážené prítomné pani poslankyne, páni poslanci a pozvaní, ale neprítomní a nekomunikujúci poslaneckí kolegovia z politickej strany Smer sociálna demokracia. Takéto netradičné oslovenie som nezvolil náhodou. Robert Fico a jeho zástup zo strany Smer sociálna demokracia dnes neprejavujú svojou neprítomnosťou a svojím tichom v rozprave svoju ignoranciu voči nám, v opozícii, aspoň nie nejakú podstatnú. Na ňu sme si už zvykli. Oni nevedia spolupracovať vo vlastnej koalícii. Svojich partnerov vydierajú a diskreditujú. Nečakajme teda od nich nejakú úctu k opozícii. Avšak ich dnešná neprítomnosť a ich ticho v rozprave je hrubou ignoranciou a je to doslova pohŕdanie občanmi Slovenskej republiky. Je to silná káva, dámy a páni. A mala by byť vážnym mementom hlavne pre ich koaličných partnerov, strany Most Híd a stranu SNS. Čím stojí za to byť príveskami takéhoto arogantného a bezcharakterného politického subjektu, ako je strana Smer sociálna demokracia. A či sa chcú spolu s touto stranou, ktorá je v nespornom úpadku a na postupnom odchode do minulosti, do tohto úpadku nechať stiahnuť tiež. Rozhodnutie predsedu vlády Roberta Fica vystúpiť na tejto mimoriadnej schôdzi na začiatku, ešte pred spravodajcom, a teda nie v rozprave, tak, aby sme na ňo nemohli reagovať ani len faktickými pripomienkami, je čistá zbabelosť. Premiér, ktorý dlhodobo spôsobuje chaos v cenách energií, nemá ani toľko slušnosti a toľko úcty k občanom, aby sa za svoje kroky bil na parlamentnej pôde. Premiér ignoruje dnešné rokovanie v Národnej rade Slovenskej republiky napriek tomu, že aj jeho koaličný partner, predseda Slovenskej národnej strany, Andrej Danko, tvrdí, že slovenskej energetike hrozí absolútny kolaps. Za ten nesie plnú zodpovednosť práve Robert Fico. Dnes, aby nemusel čeliť kritike a vysvetľovať, ako sa mieni hroziacemu ohňu vyhnúť, sa konfrontácii radšej vyhol. Je to veľmi zbabelé, dámy a páni. Je to mimoriadne zbabelé. Už bolo veľa povedané k dôvodom, pre ktoré dnes odvolávame Roberta Fica z pozície predsedu vlády. Ale tie dôvody treba neustále opakovať. Otázka dnes stojí tak, či stačí, že bol vypoklonkovaný z funkcie Jozef Holienčík. Spomínala to tu už moja kolegyňa z SAS Jana Kišová. Ak by sme mali prípad nezávislého štátneho úradníka, ktorý dlhodobo nastavuje férový a kvalitný regulačný rámec, objektívne ceny a zároveň dbá o primerané podmienky na podnikanie. A keby išlo o nejakú výnimočnú chybu, za ktorú vzal tento človek politickú zodpovednosť, bol by to úplne iný prípad. Avšak nič z tohto neplatí. Jozef Holienčík dlhodobo plnil príkazy vedenia Smeru, preferoval vyvolené záujmové skupiny, zvýhodňoval ich a nechával toto všetko platiť občanov Slovenskej republiky. Cítime povinnosť na tento smutný fakt verejnosť upozorniť aj takýmto gestom, ako je návrh na vyslovenie nedôvery predsedovi vlády. Obyvateľ Bašternákovho bytu musí byť pod tlakom. Dámy a páni, nesmie mať ani najmenší pocit, že sa mu všetky hrubé chyby a všetky tieto podvody bez povšimnutia prepečú. Dámy a páni, nominant strany Smer sociálna demokracia Jozef Holienčík sa pod kuratelou premiéra Roberta Fica rozhodol zmeniť štruktúru cien vody, elektriny a plynu aj tepla. Zmenil aj vyhlášku o teple. Pri vode zaviedol fixné poplatky, pri ostatných zdvihol cenu týchto fixných poplatkov. Bolo to brutálne nevýhodné pre obrovskú skupinu bežných občanov, čo majú malú alebo bežnú spotrebu. A bolo to výhodné možno pre pár boháčov, čo majú vykurované bazény, jacuzzi, sauny, oberluxusné a výkonné elektrické zariadenia, čo spotrebujú množstvo elektriny, vody a plynu. Takýto asociálny podfúk chcela organizovaná skupina smeráckých nominantov a podnikateľov v biznise s energiami, združená okolo Roberta Fica v
v tichosti spáchať na slovenských občanoch. Našťastie im to nevyšlo. Tlak a odpor boli priveľké a ľudia sa zmobilizovali. A na povrch sa začali navyše vyplavovať neuveriteľné zvrátenosti. Dámy a páni, nahrávka s hlasom, ako by vypadla z hrdla Jozefa Holienčíka, dosvedčujúca to, že distribučné spoločnosti boli navádzané na podvod na verejnosti. A síce na to, aby si tieto firmy už odpísaný majetok, ktorý mal už nízku alebo nulovú účtovnú hodnotu, nechali cez firmu, ktorú dotyčný pán ovládal, opätovne preceniť na vyššie ceny. A keďže odpisy z tohto majetku sa premietajú do poplatkov energií, do faktúr ľuďom, takto sa umelo navyšovali ceny energií. A takto si nechali firmy dvakrát zaplatiť od ľudí to isté. Mimochodom, trestné oznámenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa je už v procese. Postarali sme sa o to, aby sa na tento Holienčíkov patent pozreli orgány činné v trestnom konaní. Dámy a páni, Robert Fico odmietol odvolať svojich spoluvinníkov, ktorí neobhajovali verejný záujem. Ministra hospodárstva Žigu a smeráckých nominantov v štátnych energetických spoločnostiach. A sám strká hlavu do piesku aj pri možnom podvodnom konaní bývalého predsedu Úradu pre reguláciu sieťových odvetví Holienčíka, týkajúcom sa vyššie uvedeného preceňovania majetku. Odmieta sa k tejto skutočnosti akokoľvek vyjadriť. Ukazuje sa, že predseda vlády Robert Fico dlhodobo klamal a kryl okrádanie občanov Slovenska. Zisky sa liali do rúk smeráckým oligarchom. On nestrážil stabilné ceny energií, on strážil stabilné príjmy svojich klientov. Robert Fico priniesol problém s cenami energií do mnohých domácností a za toto musí dnes niesť politickú zodpovednosť. Smerácky nominant Jozef Holienčík ovládal Úrad pre reguláciu sieťových odvetví 10 rokov. Dámy a páni, od roku 2007 bol zastupujúci predseda tohto úradu a v roku 2012 bol legitímne zvolený za predsedu URSO na 6 rokov ako kandidát strany Smer sociálna demokracia. Chápem, že sa strane Most Híd a aj strane SNS so Smerom ťažko vládne, pretože Smere si úplne odvykli rešpektovať iných politických partnerov, iné názory. Aj preto sa pýtam z tohto miesta kolegov z SNS a Mostu Híd, stojí vám toto za to? Stojí vám za to nechať sa spolu so stranou Smer sociálna demokracia, ktorá je v úpadku, nechať sa do tohto úpadku stiahnuť tiež? Pýtam sa to nie Bélu Bugára, dámy a páni, on ako dosluhujúci politik pomaly končí. Ale pýtam sa to mladšej generácie politikov v Moste a Slovenskej národnej strane. Stojí vám toto naozaj za to? Treba vám pripomenúť, že Robert Fico stále býva v byte človeka, ktorému chodia robiť policajti razie pomaly ako na klavír. Treba vám pripomenúť, že s týmto človekom podozrivých z obrovských zdaňových únikov obchodoval Ficov minister vnútra Kaliňák, ktorý sa doslova zmocňoval jeho majetku. Takže sa musíme dnes pýtať, či to nebola platba za Bašternákovú beztrestnosť. A dnes sa ten istý Robert Kaliňák samovyšetruje. Treba vám pripomínať dôvodné podozrenia zo sexuálneho zneužívania a týranie detí v zariadení Čistý deň až na nepochopiteľnú ochranu, ktorú tomuto zariadeniu poskytujú vysokí predstavitelia Smeru, napríklad minister Richter, detská ombudsmanka Tomanová alebo poslanec Erik Tomáš. Toto všetko vám treba pripomínať. Treba vám pripomínať, že Smeráci spravili z policajtov vyberačov pokút, že jedna kauza za druhou je zametaná pod koberec, že čestní vyšetrovatelia odchádzajú do civilu, dámy a páni, zo Smeru a zo strany SNS. Predstavitelia Smeru zbabelo utekajú pred novinármi pri ich otázkach, nevystupujú v rozprave, nediskutujú v médiách s relevantnými oponentmi o kritických témach. Je nenormálne, že premiér Robert Fico je v televíznych diskusiách zásadne sám. Čo má nákazlivú chorobu? Čo má nákazlivú chorobu, že tu teraz nie je medzi nami? Kolegovia z vládnych strán SNS a Most Híd, upríte prosím svoj zrak do Rumunska. Pozrite sa, čo sa deje v súčasnosti v Rumunsku. Chcete, aby sa u nás dialo to isté? Aby sme vystavili celému svetu na obdiv svoju neschopnosť spravovať si vlastný štát?
ako nám káže vlastná ústava, naše vlastné zákony, dobré mravy a morálka. Ja to nechcem. A som si istý, že ani vy to nechcete. Tak konajte a pošlite najväčšieho zbabelca v kresle predsedu vlády počas éry samostatného Slovenska do politického dôchodku. Slovensko si to zaslúži. Naša vlast to potrebuje. Áno, dámy a páni, je čas stranu Smer sociálna demokracia vymeniť, pretože je to strana v morálnom rozklade, ktorá už nič dobré občanom našej vlasti neponúka. Cítim z kuloárnych rozhovorov s niektorými poslancami strán Most Híd a SNS, že to cítia rovnako. Slovensko sa pod vládou Smeru nehýbe dopredu. A tých sektorov, kde hrozí kolaps, je viac. Nie je to len energetika. Je to spravodlivosť, je to bezpečnosť, je to školstvo, je to zdravotníctvo, podnikateľské prostredie, kde treba urobiť zmeny. Sme povinní spoločne zabrániť tomuto kolapsu. A preto je potrebné spraviť zásadné rozhodnutie a tým zásadným rozhodnutím je vysloviť nedôveru predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi. Ďakujem vám za pozornosť.